Hraj a vyhraj. Nová súťaž slovenskej televízie. Jedinečná príležitosť vyhrať sumu, o ktorej sa vám doteraz mohlo iba snívať. Stačí len skúsiť šťastie v stredu na prvom programe. 4, 3, 2, 1, 0. O sedmičke sa hovorí, že je šťastné číslo, a tak vás pozývam, aby ste šťastný zasadli k paráde sedmička v sobotu na STV 1. Kráľovský vrch, váš obľúbený seriál, s ktorým zažijete napätie, vášeň, intrigy aj uzmierenia. Túžite byť v top spoločnosti? Kráľovský vrch vám to umožní. Pokračujeme vo štvrtok večer. Ich spravodajstvo je originálne, ich humor je adresný, ich príchod je vo štvrtok v noci. Dokážu nájsť stanovisko naozaj ku všetkému. Prosím vás, neviete náhodou, ako sa líši nezávislé spravodajstvo od spravodajstva závislého? Rozdiel je v Apropo TV. Ide o Johnnyho O'Haru. A keď ide o Johnnyho, tak ide o všetko. Vychýrená blondy nelení a schmatne osud do svojich rúk. Niekedy ho volám Čučko. A preto neváha a unesie manželku poradcu prezidenta Roosevelta. Tá žena tvrdí, že chce späť manžela. Kansas City. Mesto jazzu, volebnej horúčky a ohnisko udalostí. Veľkofilm Roberta Altmana Kansas City vo štvrtok v noci. Vítam vás, volám sa Viktor a umožním vám ľahko získať 10 000 slovenských korún. Stačí, ak zavoláte na číslo 0988 70 80 70 a odpoviete na moju dnešnú otázku, ktorá znie: ako sa povie po česky zemiak? Brambor, zemák alebo kvieták? Je to veľmi jednoduché, a tak neváhajte a vytočte vaše šťastné číslo 0988 70 80 70. 10 000 korún čaká na vás. Dovidenia. Vážení diváci, dnes vás pozývame sledovať už 18. časť nemeckého seriálu Doktor z hôr pod názvom Krstný syn. Budeme svedkami toho, že problémy s drogami sú už všade a nečakaná návšteva krstného syna to len potvrdí. Slovenská televízia, programové centrum prevzatých programov uvádza Doktor z hôr. V hlavných úlohách v slovenskom znení Peter Rúpus, Olga Solárová, Michal Klučka, Olga Cölnerová, Bronislav Kryžan, Dagmar Sanitrová, Zuzana Frenglová a Štefan Bučko.